Dobrý deň, teraz si ukážeme správne riešenie domácej úlohy z pondelka. Úloha bola: zostrojte rez kocky rovinou PQR. My ten rez kocky hľadáme na jej stenách, čiže hľadáme, kde tá rovina pretína steny kocky. Preto začneme tým, že spojíme body, ktoré ležia v jednej stene. Tak sa na to pozrieme. Napríklad dvojica bodov P a Q leží v jednej stene, preto ich môžeme spojiť. Ležia v zadnej stene. Podobne môžeme spojiť aj body H a R, lebo tieto dva body ležia v ľavej bočnej stene. Takže ich spojíme. No a teraz, keď sa opýtame, že či body Q a R ležia v jednej stene, tak tu vidíme, že nie, lebo bod Q leží v pravej bočnej stene a v zadnej stene a bod R leží v troch stenách, ale neležia v jednej spoločnej stene. Takže tieto body spojiť nemôžeme. Vtedy nasleduje druhý krok, využijeme druhú možnosť pri zostrojovaní rezu telies. Tou druhou možnosťou je zostrojovať rovnobežky. Ak útvar, teraz máme kocku, ak útvar má rovnobežné steny a rovina rezu pretína tieto rovnobežné steny, tak ich pretína v priamkách, ktoré sú rovnobežné. Tu konkrétne máme rez v ľavej stene a s ľavou bočnou stenou je rovnobežná pravá bočná stena, v ktorej máme bod. A keďže tieto steny sú rovnobežné, tak aj tá priesečnica tej roviny rezu a týchto dvoch stien, tie priesečnice budú rovnobežné. Takže tam urobíme rovnobežku. Takže toto je rovnobežka s touto úsečkou alebo priamkou v ľavej stene. Toto by sme mali rysovať pravítkom alebo aspoň minimálne robiť to pravítkom, aby to bolo dobre urobené. Ja som to robil od oka, tak môžu tam byť malé odchýlky od rovnobežnosti. Takže ešte raz opakujem, tento rez v ľavej stene musí byť rovnobežný s rezom v pravej stene. Podobne by sme mohli zostrojiť rovnobežku aj v prednej stene, lebo v zadnej stene máme rez, túto úsečku, a v prednej stene by sme mohli tiež urobiť rovnobežku, lenže táto rovnobežka nám ide tu dole a už ide mimo kocky, takže ju zostrojovať nebudeme. Tu už je v dolnej časti pod kockou. Toto zostrojovať teraz nebudeme. No ale vrátime sa k tej prvej možnosti. Pri zostrojovaní rezov a to prvou možnosťou je spojiť body, ktoré ležia v jednej stene. Tým, že sme tu urobili tú rovnobežku, tak tu na hrane sme dostali bod, tento. A tento bod leží v jednej stene s bodom A. Preto ho môžeme spojiť. Takže posledný krok je spojenie týchto dvoch bodov. Tým sme rez kocky ukončili. Môžeme si to ešte skontrolovať. Rezom kocky, ako už viete z predtým poslanej prezentácie, môže byť trojuholník, štvoruholník, päťuholník. Čiže nejaký uholník a podstatné je, aby bol konvexný, aby tam neboli nejaké zlomy v tom N-uholníku, takže tie zlomy tu nie sú, je to konvexný N-uholník. A ďalej si ešte skontrolujeme,
či každá tá úsečka leží v stene, nejakej stene. Takže táto úsečka leží v ľavej bočnej stene, táto úsečka rezu leží v zadnej stene, táto úsečka leží v pravej bočnej stene a táto leží v podstave. Takže je to OK. Ešte môžeme na záver vyfarbiť ten rez, aby bol taký názornejší, priestorovejší. Takže tu vidíme rez kocky rovinou PQR. Pri rysovaní však dodržiavame ešte také pravidlo, že tie úsečky rezu, ak sú viditeľné na tej stene, tak kreslíme plnou čiarou. Ak sú na stene, ktorú nevidíme, tak kreslíme čiarkovanie. Z tohto rezu by plnou čiarou mala byť len táto úsečka v pravej bočnej stene a zvyšok by malo byť všetko čiarkované, lebo to nevidíme. Takže to je všetko k včerajšej domácej úlohe. Prajem pekný deň.